Cezhraničné stretnutie kultúry medzi Slovákmi a Poliakmi, to je názov seminára, ktorý sa uskutočnil v rekreačnom stredisku Domaša Dobrá. Pozvanie Prešovského samosprávneho kraja a obce Kvakovce prijalo približne 70 hostí z Poľska a Slovenska. Hneď v úvode ich privítal starosta Kvakoviec Vladislav Kolesár a Peter Rázus z Prešovskej rozvojovej agentúry. Takže hlavnou myšlienkou tohto projektu, ktorý je podporený z Európskeho fondu regionálneho rozvoja, je priama výmena čo najviac kultúrnych zážitkov, kultúrneho poznania, kultúrnych aktivít a vlastne toho kultúrneho dedičstva na obidvoch stranách hranice. Snažíme sa robiť vlastne ako také tie priame stretnutia medzi ľuďmi, ktorí vlastne bývajú tu na blízkosti, to znamená, či už je to obec Kvakovce a Úštie Gorlice, alebo vlastne aj tých bližších. Nasledovali informácie o projektoch prvej výzvy prioritnej osy 3 na podporu miestnych iniciatív realizovaných na území Prešovského kraja. O príspevok sa mohli uchádzať neziskové subjekty z dvoch slovenských krajov, Žilinského a Prešovského, a 6 regiónov a okresov z Poľska. Kultúra je tým nosníkom akýchkoľvek prvých vzájomných vzťahov medzi národmi, medzi národnosťami. A z toho vidieť teda, že aj medzi kultúrnymi organizáciami je najviac akýchkoľvek projektov a najviac stretnutí medzi národmi. Chcem povedať napríklad, že Prešovský samosprávny kraj má podpísané dohody s Malopolským vojvodstvom, kde je 43 konkrétnych aktivít a z toho až 16 patrí kultúre. Tento seminár je naozaj veľmi prospešný pre obidva národy. V rámci podujatia sa uskutočnila výstava ľudových remeselníkov spojená s praktickou ukážkou výroby paličkovanej čipky. Jednotlivé podujatia majú za úlohu prehlbiť cezhraničnú spoluprácu so zástupcami poľského regiónu Úštie Gorlické, a to prostredníctvom spolupráce kultúrnych inštitúcií, organizácií cestovného ruchu, ale aj rôznych sociálnych zariadení. Projektový zámer je rozvrhnutý do viacerých kultúrnych aktivít v priebehu roka. Gmina Úštie Gorlické spolupracuje s obcou Kvakovce formou kultúrno-spoločenských podujatí. Realizujeme spoločný projekt cezhraničného programu poľsko-slovenskej spolupráce. Je to naše prvé stretnutie v rámci projektu. Navzájom si vymieňame získané skúsenosti a píšeme spoločné projekty. Náš vzťah je založený nielen na formálnej, ale aj na neformálnej úrovni. Súčasťou cezhraničnej spolupráce medzi Poľskom a Slovenskom sú aj kvakovské fašiangy. Obec Kvakovce sa nachádza pri rekreačnej oblasti Veľká Domaša v okrese Vránov nad Topľou. Počas 12. a 13. februára sa stala organizátorom podujatia s názvom Kvakovské fašiangy. Fašiangové zvyky a tance v podaní folklórneho súboru Orgonina očarili nielen domácich, ale najmä poľských hostí. Toto je prakticky prvá akcia, tzv. Kvakovské fašiangy. Začalo sa to včera už seminárom v rekreačnej oblasti Domaša Dobrá o cezhraničnej spolupráci za účasti z poľskej strany, ukrajinskej, dokonca účasti z Maďarskej republiky. Celková výška oprávnených nákladov projektu predstavuje 35 000 eur. Na jeho spolufinancovaní sa podieľala Európska únia, štátny rozpočet Slovenskej republiky, ako aj vlastné prostriedky obce. Jednotlivé programové aktivity sú naplánované v čase od 4. januára do 31. decembra 2010. Janské dni v obci, potom je tam Kvakovský jurmak, dvíhanie májov a množstvo menších drobných akcií, ktoré viac menej tento projekt trvá období 1 roka. Na projektoch pracujeme počas celého roka. Spoločne získané finančné prostriedky používame na realizáciu cezhraničnej spolupráce, ktorá má širší rozmer. Prostriedky sú zamerané nielen na realizáciu kultúrno-spoločenských podujatí, ale snažíme sa aj o výmenné študijné pobyty, užšiu spoluprácu škôl a mládežníckych zariadení. Je to taká dlhotrvajúca a aktívna spolupráca. Počas fašiangov malo možnosť vidieť asi 200 návštevníkov typickú dedinskú zabíjačku spojenú s výrobou a ochutnávkou rôznych kulinárskych špecialít. Aj vďaka takýmto projektom sa darí priblížiť dnešnej generácii ľudové zvyky a tradície našich predkov. Pre televíziu Zemplín Silvia Nusová.